Drahé sestry a bratia, v dnešnom evanjeliu Ján prichádza za Ježišom. Ján, ktorý patrí do úzkeho kruhu Ježiša Krista. To nie len, že Ján bol učeníkom, ale bol aj apoštolom, bol jedným z tých 12. A podľa niektorých biblistov patril do ešte menšieho, ešte užšieho kruhu, ktorá sa vytvorila práve medzi tými 12. Takže bol asi najbližšie Ježišovi Kristovi. A pozná tú štruktúru, ktorá sa vytvorila z tých, ktorí sa rozhodli nasledovať Ježiša z učeníkov a apoštolov. A prichádza za Ježišom s takým problémom, že sa stretol niekoho, kto do tejto skupiny, do tejto štruktúry zjavne nepatrí. A predsa koná tak, ako pán Ježiš. Nepáči sa mu to a preto sa rozhodne, že zabráni mu v tom, alebo aspoň sa pokúsi mu zabrániť v tom, aby mohol pokračovať vo svojom takom konaní, počínaní. Len preto, lebo nie je jedným z nich, nie je jedným z nás. Musíme uznať za fakt, že aj my nieraz máme ten Jánov dualistický pohľad na veci, na svet, na všetko okolo nás. Ten alebo tá vec nie je jedným alebo jednou z nás. Nepatrí k nám. A preto vybudovali sme nejaké múry, ktoré nás bránia v tom, aby sme sa k tým ľuďom, k týmto veciam, k týmto záležitostiam sa zblížili. Pán Ježiš, keď nás pozýva, aby sme zbavili našich hriechov, a nielen našich hriechov, ale aj našich rúk, ktoré nás prinášajú do hriechu, aj našich nôh, aj našich očí, ktoré nás môžu priviesť hriechom. Nechce, aby sme amputovali naše končatiny, ale predovšetkým chce, aby sme sa zbavili všetkých postojov, všetkých myšlienok, aj všetkých slov, ktoré vytvárajú prekážku medzi nami a medzi ostatnými ľuďmi. Máme sa úplne zbaviť tých prekážok a hľadať všade to, čo je dobré, vidieť vo všetkom Ježiša Krista. Koniec koncom k tomu pozýva aj nás pápež František, keď hovorí o nás, že centrom našej cirkvi nie je samotná cirkev. Pamätajme na jeho slova a možno aj tento nasledujúci týždeň, ktorý je teraz pred nami, snažme sa rásť práve v tejto čnosti.